Ach, konečne koniec školy. Takže čo sú moje plány na dnes? Písomka z matiky, v pohode, naučiť sa literatúru, jasné. Napísať sa všetky slovenské mestá, není problém. Napísať slohovú prácu na 3 a 4, zvládame. Zaplatiť ček na obed, pre Boha, vybrať peniaze z mamininho účtu, vyplniť prihlášku na jazykový kurz. Jak sa to robí? Do nášho programu sú zaradené kurzy, vďaka ktorým sa môžete naučiť to, čo sa v škole neučí. Pomocou nášho dvojtýždňového programu môžete získať praktické skúsenosti, ako zvládnuť pracovný pohovor, ako napísať životopis, ako vyplňať rôzne tlačivá a dokumenty. Naše programy. Základný program. Obsahuje 3 jednodňové školenia, lekcie. Prvá lekcia je zameraná na ekonomické a finančné zručnosti. Druhá lekcia je zameraná na povolanie. Tretia lekcia obsahuje všetky ostatné dovednosti nevyhnutné v živote mladého človeka. Rozšírený program. Tento program zahŕňa lekcie základného programu a doplňa ich s 5 praktickými cvičeniami a týždennou skúškou spôsobilosti v rozsahu 1 týždňa. Praktické cvičenia pozostávajú z výberu najvhodnejšej banky, založenia bankového účtu a z praktických rád k výberu zamestnania a účasti na pracovnom pohovore. Skúška spôsobilosti v rozsahu 1 týždňa je záverečnou skúškou programu, počas ktorej budete riešiť nami zadávané úlohy. Úspešné zvládnutie našich kurzov je garanciou získania zamestnania a bezproblémového financovania. Po úspešnom absolvovaní tohto kurzu zaručene nebudete mať problémy po finančnej stránke, ako aj pri hľadaní zamestnaní a zvýši sa vám sebadôvera. Tento kurz vám uľahčí všetky vybavovania na úradoch aj v bankách. Ďakujem ti, zvučná škola života.